Dobrý deň, vítam vás vo webinára ohľadne zásuviek, kde si ukážeme komplexný návrh zásuvkových okruhov. Začneme tým, že si ukážeme, ako pracovať, ako nastavovať v rámci CAD Plus Map zásuvkové okruhy, na čo si dať pozor, ako postupovať, čo tam všetko dať. Tak začneme tým, že máme tu nejakú knižnicu prvkov. Ja tu mám nejaký objekt, na ktorom si to ukážeme, čiže máme tu nejaký veľký objekt, čiže máme tu nejaké izby, ktoré si budeme dávať do nejakých rozhľadačov, budeme si to prepájať, budeme si nastavovať, hlavne keď máme takéto nejaké možnosti a máme nejaké takéto veľké objekty, tak tam je potrebné v určitých prípadoch si definovať aj nejaké označenie prvkov a jednotlivé návaznosti. Na to bude slúžiť tento webinár, aby som vám to celé vysvetlil, ako s tým pracovať, ako využívať naozaj elektrorozvody, náčrty a knižnicu prvkov. Začnem tým, že si spustíme knižnica prvkov. Samozrejme, treba mať na zreteľ to, že značky sú prispôsobené na mierku 1:50, tak keď budete pracovať, tak si nastavíte 1:50 a budete pracovať, môžete si potom značky zväčšovať, zmenšovať, zasa cez nejaký pomer veľkosti, ktoré už samozrejme, že poznáte. Začnem tým, že máme tu nejaké prvky v rámci elektroinštalácie. Tým, že webinár je zameraný momentálne na klasickú elektroinštaláciu, tak sa budeme pohybovať v rámci zásuviek, v rámci prístrojov, kde vidíme, že máme viaceré možnosti zásuviek. My si ukážeme klasické možnosti zásuviek, samozrejme môžeme to aplikovať potom aj na dátové zásuvky, tých možností je viacero. A začnem tým, že si spustím zásuvku. Štandardne, keď sa pozrieme, ja si toto ešte nastavím, ja toto mám nastavené, čo som si chystal podklady, tak máme tu parametre daného prvku. To znamená, že máme tu napríklad prvky, alebo ako keby sme to nazvali v klasickom CAD, jeho atribúty. Máme tu potrebné veci, ktoré sú potrebné, alebo tieto parametre sú potrebné pre jednoduchú prácu s elektrorozvadami, a to sú označenie, dimenze a parameter kam. Tieto ostatné prvky alebo parametre, ktoré tu vidíme, tak sú dôležité od fáze po vypínací charakter pre funkciu rozhľadeče, aby sme vedeli vykresliť nejakú jednoduchú jednopolovú schému, ktorú si potom užívateľ musí upraviť, tak na to slúžia tieto parametre. Takže my sa budeme teraz zaoberať na začiatku s týmito parametrami označenie, dimenze a kam. Samozrejme, keď budeme definovať nejaké označenie prvkov, tak je taká finta, aby sme nemuseli vypisovať nejaké označenie, že dám napríklad zásuvkový okruh číslo 1 a predtým chcem si definovať napríklad parameter kam, tak by som nedal napríklad RB1 lomeno označenie prvku. Aby som to nemusel takto pracne vypisovať, tak ja vám ukážem v rámci tohto webinára aj taký figel, že si to viete nastaviť v rámci popisovania a automaticky už vám bude brať aj ten parameter kam do toho označenia. A tomu sa postupne dostaneme. Začnem tým, že môžem si dať aj označenie napríklad teraz ručne, alebo si to ukážeme ručne pri zarávaní ďalších okruhov a využijeme na začiatok potom, keď si umiestnime prvok a budeme chcieť ho číslovať, tak použijeme teraz automatické číslovanie prvkov. A ďalej môžete vyplniť si parametre tieto, ktoré sú užívateľské, a aby ste mohli mať tieto parametre vypísané a potom aj vo výkazoch ste ich mohli použiť. A máme tu parameter dimenze, kde máme teraz zadefinovaný kábel, ktorým bude pripojený tento daný prvok. Samozrejme, môžeme ho meniť, môžeme ho upravovať, môžeme ho prepisovať a môžeme tam nastavovať napríklad aj jeho typ, čiže alebo označenie, aby som to presnejšie nazval, čiže dáme napríklad, že tam bude ciky pomočka, je 3x2,5. Aby v rámci elektrorozvodov vám nefungovali tieto dimenzie, alebo že to máte zle napísané, tak sú dve možnosti, ako to tam vložiť a presne zadefinovať.
Prvá možnosť v rámci dimenzie je, že klikneme na vlastnosti vedení alebo kabely, takže kliknem napríklad túto, zobrazí sa mi okno, teraz nemusím nastavovať účel, lebo definujem iba typ a dimenzie. To znamená, že vždy tento prvý riadok je totožný s riadkom dimenze. Takže ja keby som tu zmenil napríklad, ja to teraz na ukážku, dám tam nejaký kábel, potvrdím, tak automaticky vidíte, že sa mi zmení ten prvý riadok. Tak ja to zruším, ručne to tam dopíšem, to budem mať teraz asi rýchlejšie, 3x2,5 a vypíšem parameter kam. Tento parameter kam v rámci elektrozvodov sa vyplňa iba v tom prípade, ak tam máte viacero rozhľadačov v rámci elektrozvodov, alebo máte pripojený nejaký prvok manuálne už vypísaný do nejakého iného prvku. Čiže napríklad, keď by som potreboval, že táto zásuvka bude pripojená nejakej inej zásuvke alebo nejakom inému prvku, tak už potom musím u všetkých prvkov vypisovať tento parameter kam. Zatiaľ ho vypisovať nebudeme a ukážeme si, že sa mi automaticky vyplní tento parameter bez toho, aby som ja do neho vstupoval. Takže vložím si nejakú zásuvku, dajme tomu, že budem mať prvú zásuvku, ktorá bude tu, druhú zásuvku budem mať niekde tu, ďalšiu zásuvku dáme napríklad takto. Môžeme dať samozrejme zásuvky aj vedľa seba, môžeme ich aj skopírovať. Ja používam príkaz KO ako kopie. V rámci databázy máte možnosť vkladať aj krabičky, napríklad pod zásuvky, takže môžeme vložiť aj nejaké takéto možnosti, aby sme to videli. Takže dám si napríklad jednu krabičku, môžem tam vložiť rámček, zase podľa toho, aký bude, napríklad jednonásobný, a vložím tam aj zásuvku, aby sme to videli. Takže dajme tomu, že budeme mať niekde takto zásuvky. A teraz ideme očíslovať. Zatiaľ zatvorím databázu a očíslujeme ich. Vyberiem teraz funkciu automatické číslovanie. Ja môžem vybrať kľudne všetky, ale odporúčam vybrať tak, aby ste mali to napríklad v jednom okruhu. Alebo keď potrebujete, že viacero zásuvok bude v jednom okruhu, tak tie by som definoval zvlášť. Takže ja v tomto prípade zoberiem si napríklad takto. Vyberiem si aj túto zásuvku, ktorú mám tu. A poviem, že bude tam napríklad text pred, aby sme to videli, tak dám si Z. Samozrejme v rámci elektrozvodov písmenko tam môže aj nemusí byť. A použijem vložiť. Automaticky mi to očísluje, kde mám teraz definované nejakým pomerom, čiže vidím, že mám Z1, Z2, Z3, Z4 a tak ďalej. A ja by som to chcel nejak inak číslovať. Tak máme tu rôzne možnosti číslovania. A to znamená, že napríklad môžem použiť naprieč alebo vybrať. A ja si vyberiem, že si dám napríklad naprieč. Čo znamená, že pomocou klasického pretínania určím smer číslovania. Preto to stačí iba zobrať, prečíslovať, dám to vložiť a automaticky vidím to prečíslovanie. Aby som si chcel skontrolovať, tak dám si, že správcu a tu vidím, že sa mi to prečíslovalo. Naschvál som vybral aj značky zásuviek, lebo značky rámčekov a krabičiek, kde vidím, že mi očíslovali aj tieto prvky. Preto pri automatickom číslovaní je potrebné vyberať iba tie prvky, ktoré chcete číslovať. Na to si treba dávať pozor, pretože potom vám vznikne číslovanie aj navyše a do výkazov budete mať aj číslované tie rámčeky a krabičky. Pre tým číslovaním kľudne by som mohol zmraziť hladinu alebo dať ju neviditeľnú, aby sa mi toto nestalo. Takže ja to teraz zatiaľ vymažem a znova použijem napríklad to naprieč. Takže alebo dám si ešte znova číslovať, takže zavriem toto, aby sme to videli od začiatku. Tak ja to takto zatiaľ mám pár zásuviek, tak to zoberiem takto jednoducho. Tým, že som ich poradovo vyberal, tak už nemusím používať naprieč. Mi ide tým poradím, ako ja som určil priamo
tým výberom toho daného prvku. Tak mám to očíslované, môžem ísť cez správcu, ako ste videli, aj pozrieť si, kde sa mi nachádza, ako to mám číslované, môžem si tu pozrieť ďalšie nejaké parametre ohľadne toho daného prvku, ktoré čísluje. Zatvorím a aby sme mohli ďalej pokračovať, tak vložíme si rozvádzač. Tak ja si idem do knižnice prvkov, vyberiem si rozvádzače, dám si rozvádzač, kde ja zadefinujem, zase vyberiem, tak to dám zatiaľ preč a poviem, že to bude napríklad RB01. Dám si ho niekde takto, dajme ho napríklad sem a použijeme teraz to číslovanie, čo som spomínal. Ono to sa dá využiť nielen pri slavoprúdoch, ale aj pri silnoprúdoch, keď máte veľké objekty, čiže mám tu napríklad rozvádzač RB01 alebo RB1, alebo nejaký názov podľa miestnosti, ako by som si to učil. A predtým, než to začnem číslovať, tak ešte spravím to, že tu máme túto zásuvku, ktorú sme si, napríklad takto, ktorú sme si nečíslovali, tak ja kľudne môžem spraviť to, že si vyberiem tú zásuvku a manuálne alebo pri vkladaní takto si ju popíšem a použijem popis prvkov. A môžem popísať prvok buď týmto štýlom, že určím, ako bude smer toho popisu, alebo s odkazovou čiarou, alebo zadefinujem hromadný popis prvkov. Tak ja si vyberiem hromadný popis prvkov, mne to vloží a môžem to nejak takto definovať. Aby som to chcel mať presne zarovnané, tak môžete použiť funkciu v rámci záložky poznámky, zarovnať texty a bloky do roviny, kde ja si vyberiem nejakú časť, ako budú zarovnané, vyberiem si objekty, ktoré budú zarovnané, potvrdím a krásne sa mi zarovnajú do jednej úrovne. Takže nemusím cez nejaké uchopovacie body to kresliť, si tam nejakú pomocnú krivku a posúvať to, tak môžem použiť túto napríklad funkciu, ktorá zasa uľahčí vašu prácu. Tak mám teraz zadefinované prvky a správame si elektrorozvody. Čiže teraz ešte zatiaľ nemám definovaný parameter kam, tak ja si dám teraz náčrt a keďže robíme zásuvkové okruhy, tak použijeme náčrtu zásuvky. Ja to vyberiem nejakým takýmto štýlom, čiže použijeme jednočiarové rozvody, to iba narýchlo načrtnem, asi približne akou trasou by to mohlo ísť. Takže máme to nejak taďalto. Teraz už keď mám vyberaný náčrt, nemusím znova vyberať tú, ktorú chcem, ale môžem si dať ako krivka, alebo použijem základne krivka a tým, že už mám nastavenú hladinu, tak to môžem takto iba zakresliť. Túto dvojku použijem, tak to dám zatiaľ bokom. Keď ju chcem otočiť, aby sme ju mali nejak popisov, alebo aby sme ju mali v rámci nejakého technického kreslenia popisovanú kľudne, môžem dať, že zadefinujem, že bude otočená po 90 stupňov, aby bolo niekedy to je jednoduchšie v rámci popisov a viditeľnosti. A znova pripojím túto zásuvku. Keby som ju nepripojil, kľudne môžem ju, alebo dám to preč, a použijem elektrorozvody, tak v rámci elektrorozvodov vidíme, že koncový prvok není pripojený kábelom. Takže on ma upozorní na to, že nemám tam účel a nemám tam koncový prvok, že je pripojený. Tak ja to zatvorím a znova pripojím ten prvok do okruhu. Dajme tomu, že ho pripojím týmto štýlom. Znova spustím elektrorozvody a v rámci elektrorozvodov vidíme, že už tu mám definované okruhy. Takže mám tu, že idem prvý okruh. Okruhy sa automaticky načítavajú označenia. Takže keby som tu mal napríklad prvok, ktorý bude mať VL10, tak budem mať okruh označenie VL10 alebo VL11, podľa toho, jak mám označený ten daný prvok. Takže môžeme si pozrieť, že máme definované jednotlivé trasy. A teraz si pozrieme v rámci zapojenia tuto, ktoré máme v rámci jedného okruhu viacero zásuviek. Vidíme, že mám doverený kábel do prvej zásuvky a keď kliknem na pripojenie druhej zásuvky, tak sa nám automaticky pripojí
a máme tu pripojené až do rozvádzača. Je to iba grafický. Ja na to upozorňujem skoro stále, že netreba sa báť, je to čisto iba graficky znázornené, pretože aby ste mali takto napríklad vo veľkej budove prepoj, nejde, že ste mali iba takto malú čiarku alebo malú bodku, tak nebudete vedieť nájsť, kde sa to nachádza, tak sme spravili aj na požiadaviek zákazníkov, že to ide i graficky do rozvádzača. Tak ja to teraz dám vložiť do výkresu, kde vidím teraz popisy, tak môžem dať popisy nastavení káblov. Mám tu teraz ja už nastavené nejaké označenie, počet, označenie káblu, teda okruhu, typ a dimenziu. Môžem to vymazať. A v rámci, keď dám Enter po vybraní popisy dimenziou, tak si viem vybrať tvar popisu. Môžem si tu nastaviť samozrejme rôzne typy nastavení, napríklad aj tento, kde vidím okruh, typ, dimenziu a parameter kam. Môžete si tam vytvoriť aj vlastné popisy, ako si teraz ukážeme v rámci nastavení popisov pri daných okruhoch. Čiže tu mám teraz nastavené nejaké popisy. Ja zatiaľ napríklad tento popis vymažem a chcem si tam zadefinovať popis, ktorý bude mať zadefinované alebo bude viditeľné ten parameter kam, lomítko a označenie prvku. Aby som nemusel používať v rámci nastavenia elektrorozvodov spôsob očítavania okruhov za oddelovačem. Môžem to nastaviť aj tým štýlom, že ja to budem pracne vyplňovať do označenia, čiže v tomto prípade, keď ja si dám napríklad takto označenie toho rozvádzača, čiže mám definované rozvádzač RB01 a ja teraz, keď si pozriem aj ten prvok cez editáciu makra, tak vidím, že automaticky mám definované to označenie toho parametru kam RB01. Ale aby som si uľahčil robotu, tak spravím to, že ja si dám nastavenie popisu, tu si v rámci tvar popisu klikneme na 3 bodky a pridám si názov masky. Čiže ja dám napríklad, že to bude takto webinár, nejaký, ale trošku som to zle napísal, nejaký názov tej masky, môžete si to nazvať podľa seba a dáme si upraviť. A teraz, tu si vyberáme tie parametre, ktoré chcem. Takže ja si vyberiem parameter kam, teraz si vyberiem hore text a zadefinujem tam lomítko. Aby som videl, že je to rozvádzač, čiže parameter kam ide mi ten prvok pripojený a názov hodnoty lomítko. A dáme tam teraz označenie prvku. Takže zasa môžem začať písať a vyberieme označení OZ. Toto je parameter, ktorý sa vyplňuje v rámci toho označenia prvku. Pridám ho, potvrdím, OK. Tu ešte odporúčam jednu vec. Máte tu možnosť natočenie textu. Takže keby som robil popisy, napríklad tuto, tak si tu môžem nastaviť natočenie textu. Automaticky mi bude dávať v rámci napríklad 90 stupňov otočenia textu. Takže teraz mám 0 a použijem buď popis prvku alebo hromadný popis prvku. Kliknem a už vidím, že mám označenie, posuniem to, že mám označenie v rámci tej zásuvky do výkresu RB01 lomeno Z5. Je možné týmto predísť určitým nepríjemnostiam v rámci elektrorozvodov a bude tam mať krásne definované, ako sa definuje ten prvok. Potom aj vo výkazoch to bude také prehľadnejšie, že tam máte označené, máte tam označený ten rozvádzač a jednoduchšie sa pracuje. Tak ja to teraz ešte ukážem v rámci toho 90 stupňového. Môžem použiť aj tento popis, ktorý som tu predtým dával, takže ja ho dám takto. A už mám presne definované. Ja som si to dal bokom, tak ho tam napríklad takto. A vidím krásne popísané. Teraz si môžeme ukázať, ako by som postupoval, keby som kopíroval napríklad do ďalšieho. Takže ja to takto zoberiem. Skopírujem si.
použijem napríklad tento podobný, no to mi akorát nesedí, vidím, že sú tu trošku poposúvané tie rozmery v rámci jednotlivých izieb, tak to spravíme trošku inak, skúsim ďalej. Som si myslel, že to budú všetky rovnaké, no nevadí. Tak spravím to, dajme tomu napríklad na túto. A žiadny problém. Použijeme klasickú funkciu strečovania, čiže protáni. Tento popis dáme takto zatiaľ preč, aby sme to ľahšie videli. A môžem to takto posunúť. Čiže ja to posuniem, dám to zatiaľ napríklad iba takto. Čiže vidíte, že nemusím nič pracne robiť, môžem to kľudne takto poposúvať. Túto zásuvku vidíme, že máme trošku nešťastne. Tak môžem spraviť to, že ja ju otočím. Tak to ju vyberiem. Hopla, vyberal som aj čo som nechcel. Tak použijem Shift a označím objekty. A znova posuniem tú zásuvku napríklad tadeľto. V tomto prípade to číslo ani mi nesedí, tak dám to napríklad takto. A túto, aby som nemal nulové dĺžky, čo by mi zostalo v podstate ako keby z toho predchádzajúceho, tak to mám upravené. Teraz, čo musím spraviť? Prejdem na elektronické šťace, vyberiem si hromadnú zmenu vlastností alebo editáciu makram, to je jedno v rámci rozhľadača, a poviem, že to bude napríklad v tomto prípade RB03. Mám RB03 a ja potrebujem u týchto prvkov zarefinovať tiež, že pôjdu do tohto rozhľadača. Použijem hromadnú zmenu vlastností, vyberiem prvky a tu si vyberiem iba zásuvky. Takže vyberiem si, že zásuvky, cez Shift si vyberiem všetky, ktoré mám a tu vyberiem prepis toho rozhľadača. Takže definujem RB03. Treba si dať pozor, že treba to potvrdiť, ten výber. Netreba iba kliknúť vedľa, lebo by vám to nezobralo. Tak dám RB03, potvrdím. Vidíte, že automaticky sa mi prepísali aj hodnoty, ktoré mám tu. Aj tu som prepísal v rámci zásuvky, krásne. A znovu použijem elektrorozvory. A mám to hotové. Tu chcem ukázať, že keď to robím takéto, tak sa vám môže stať, že tu máte neznámy účel. Nám stačí potom vybrať jednotlivé riadky a spravíme ešte takú fintu, keďže viem, že sú to zásuvky, tak ešte si vyberiem takto viaceré. Kliknem na jeden, čiže nejaký buď tento neznámy, alebo ktorý už mám vybraný, a kliknem tuto na zásuvky, ktorý nemám vybraný. Kliknem, automaticky sa mi tam vloží ten účel, takže nemusím vyhľadávať v rámci účelov. Vidím, že mám všetko spravené, takže vidím, že mi to pekne prešlo, ako som chcel. Vložím do výkresu a mám hotový ďalšiu časť. A takto by som postupoval v rámci ďalších popisov. Tu by som mohol zase spraviť ten istý popis, ktorý som mal tam. Takže nám to napríklad niekde takto vyššie. A vidím ten rozdiel, že RB01 a RB03. Tým pádom máme veľmi jednoducho spravené nastavenie jednotlivých okruhov v rámci týchto častí. Ďalšia vec, ktorú môžeme upravovať v rámci ďalších nejakých takýchto častí, je, že by som chcel definovať poradové číslo. Teraz si vyberiem napríklad zadefinovať, že tam chcem poradové číslo u týchto zásuviek. Môžem to spraviť tým štýlom, že vyberiem zase automatické číslovanie. Sa ma opýta, či to chcem naozaj prečíslovať. Povedzme, že áno, chcem. A keďže idem robiť tento daný okruh, tak sem dám napríklad 5 bodka, vložím a prečísluje sa mi ten popis. Tu treba si dať pozor na jednu vec, že keď to prečíslujem, tak sa mi vloží nový popis, ktorý mám definovaný v rámci klasického číslovania. Tak tento iba vymažem a tuto to mám prepísané. Ale stále zostáva všetko to isté, ako sme mali predtým. Takže vidím, že tu mám vložené jednu zásuvku, jeden okruh, druhý okruh, ktorý je pripojený. Vložím a nič sa mi nestalo. Týmto štýlom môžete použiť samozrejme aj dátové zásuvky.
čiže kompletne čo sa týka týchto ďalších vecí. Takže nie je žiadny problém v rámci zásuvkových okruhov robiť nejaké zásuvky. Po prípade, keby som chcel definovať trojfázové zásuvky, tak si môžeme pozrieť, že alebo elektrický vývod trojfázový, je to jedno, ktorý prvok použijem, ktorú značku, tak dáme vlastnosti preč. A ja použijem teraz označenie. Takže vidím, že tu mám že som skončil Z5, mohol by som to zasa prečíslovať tým automatickým číslovaním, ale ja to teraz zadefinujem, že to bude Z6. Viete, že nebudem vypisovať parameter kam, môžem zasa to prepísať a doplniť si parameter, že tam bude ciky pomočka je a automaticky mám definované kabeláž 5x2,5 a mám tu definovanú fázu, že sú to trojfázové. Tak potvrdím, ja to dám niekde napríklad sem a zasa pripojím v rámci náčrtu zásuvky. Možno to mám ešte vybrané, ale nevadí, pre istotu som si to vybral ešte raz a môžem spraviť zasa popis. Čiže ja, keby som spravil aj teraz ten popis, tak vidím, že tu mám iba Z6 a predtým nemám nič, pretože tam nemám vyplnený ten parameter kam. Tak ja použijem znova elektrorozvody. Toto vyberiem, kliknem a tu už vidím, že tu mám ten okruh Z6, ktorý som si tam pridal. Mám tu ciky. Samozrejme môžem meniť nastavenia aj v rámci typov. Len upozorním jednu vec, že v tejto verzii zatiaľ sa nerobí to, že keď ja prepíšem tento typ a dimenziu v rámci elektrorozvodov, tak sa vám to nezapíše do prvkov. Treba to meniť aj v prvkoch. Čiže keby som chcel tam dať nejaký iný kábel, tak to musím prehodiť v rámci toho prvku a bude sa mi načítať. Čiže keby som napríklad tuto prehodil nejaký kábel, napríklad tento, trošku zlý kábel, ale nevadí, tak dáme vložiť do výkresu. Automaticky vidíte, že sa mi aktualizoval popis podľa toho, ako mám. A ja teraz použijem elektrorozvody, tak je možné, zle som vybral, tak on si teraz pamätá, ale keby som tam robil nejaké úpravy, tak už si nebude pamätať. Čiže ja keď si dám teraz ten prvok, a už sa mi zapíše, tak je to vyriešené v rámci service packu. Bola tam predtým chybička, že to nezapisovalo, takže vidíte, že už nám to zapisuje aj do tých prvkov priamo do toho prvku v rámci označenia a dimenzie. Tak mám vložené a môžeme tam robiť ďalšie nejaké zmeny, ktoré by sme chceli. Takže môžeme tam pridať napríklad uzemnenie, len s tým rozdielom, že keď máte aj nejaké takéto, že by ste mali nejaké špeciálne prvky, môžete si sem vytvoriť aj vlastné, samozrejme, zásuvky. Zásuvka pre PC, vidíte, že máte tu viaceré možnosti elektrických vývodov, poprípade nejaké uzemnení. Čiže ja keby som dal napríklad teraz značku uzemnenia a aj u tej značky uzemnenia ja musím dať nejaké označenie. Ale keby som nedal označenie, tak v rámci elektrorozvodov on nebude vedieť to pripojiť. Čiže dám napríklad teraz, že to bude nejaké, myslím si, uzemnenie, alebo ochranné uzemnenie, to je jedno, nejaký názov v tomto prípade. A zasa si ho niekde vložím. Čiže dajme tomu, že by som si ho vložil niekde takto, že budeme robiť ochranu zásuj, to umývadla a uspojovania. Dáme si náčrt a tu môžeme buď vybrať uzemnení alebo ochranné vedenie. Takže ja vyberiem teraz ochranné vedenie a krásne to pripojím do toho okruhu. Zasa si to dám popísať, zasa buď popisom, alebo môžem aj s tou odkazovou čiarou. Čiže v tom prípade si dám, že začiatok odkazovej čiary, teraz vypnem si F8 a mám to popísané. Čiže môžem definovať takýmto štýlom. Použijem znova elektrorozvody a tu vidím, že mám ochranné vedenie, kam ide, vložím a mám to popísané. Takže zasa uľahčenie tej práce, hlavne pri takýchto veľkých projektoch, že mám tu tie popisy, ktoré potrebujem. Tieto popisy, ktoré som mal predtým, tak aby som ich mal naozaj tým istým štýlom, musím ich vymazať. Bohužiaľ, nie je to žiadna možnosť, že by som ich nejak nahradil, tak môžem ich takto napríklad hromadným popisom spraviť, že tieto chcem spraviť popis týmto štýlom, tak ich takto zoberiem, posuniem a nastavím.
V rámci ďalšieho nastavenia môžem dať napríklad vypnúť masku pozadí, že nebude mi tam definovať tie masky pozadia, takže tu ich môžete vypnúť a nastavím tam, ako som ukázal predtým, tých 90 stupňov. Vložím a môžem zase dať popis a už budem mať popis prvku bez tej masky. Vidíte, že keď aj idem na nejakú krivku alebo nejaký objekt, tak už tam nemám nastavené ako napríklad u týchto masiek pozadu. Takže viem si to nastaviť, viem si to upraviť a krásne to vyzerá pri takýchto veľkých projektoch, že kam ide ten prvok. Samozrejme, môžete aj nemusíte, je to iba na vás. Chcel som iba ukázať, ako jednoducho môžete nastaviť si takéto možnosti v rámci zásuvkových okruhov. A ako pracovať s krabičkami a rámčekami. Zase, keby som mal viacero rámčekov, viacero krabičiek vedľa seba, napríklad v tomto prípade, tam sme si ukázali bez rámčeka, tak teraz si to ukážeme aj s rámčekmi a krabičkami, tak môžem spraviť to, že to môžem takto teraz napríklad skopírovať. Skopírujem to, máme tomu sem. Aby to nezasahovalo, tak to takto posuniem. Ja mám nastavené posun v rámci nastavení M ako Move, tak preto vyberám M. Nesmiem zabudnúť nastaviť aj náčrt alebo tú krivku, aby sa vedel pripojiť. Kvôli to môžem spraviť aj tým štýlom, že to takto krásne posuniem a nebudem teraz číslovať, že tam bude 1, 2, iba to takto som spravil a použijem znova elektrorozvody. Ja krásne vidím, akým štýlom to mám pripojené. Takže tu vidím, že to mám VL4. Som bol inde. Takže tu idem do prvého, do druhého a vložím do výkresu. Regenerujem kľudne. A tu vidím popisy. My sme tu pridávali predtým popisy, čo sa týka takýchto, že ze 6 a už mám nejaké definované popisy predtým. Vidím, že sa mi hodil ten popis pod čiaru. Je to vlastnosť tých popisov, tak keď to chcem mať všetko na čiaru, tak odporúčam stačí iba dvakrát kliknúť na ten popis, kliknúť vedľa, on sa aktualizuje a mám ho krásne potom na to čiarou. Môžem ho posúvať, môžem ho dať takto trošku nižšie a môžem si ho nastaviť ako potrebujem. A bývajú dosť často dotazy na to, že máte popisované už nejaké časti a stane sa, že niečo tam pridáte a zrazu vám nesedí ten popis. Že tam máte iba nejaké časti alebo vám zmiznú nejaké časti, že sa to nejak rozdielilo, že tam nesedia, tak v tom prípade sa odporúča vymazať a znova dať. Pretože vy tú krivku, ktorú tam máte, rozdelíte. A ten popis je viazaný na tú krivku. Takže ja keby som zmenil napríklad aj teraz ručne v rámci priradenia vlastností tej krivky a pridám tam ručne nejaký ďalší prvok, čiže poviem tam napríklad, že tam bude označenia nejaký okruh VL 100, až sme to videli. Môžem zase nechať odkiaľ kam. Potvrdím. A zregenerujem, tak automaticky sa mi sem pridá. Pretože je to viazané na tú krivku. Ale keby som predával takýmto štýlom ručne do tých kriviek a spustil by som, alebo niekto by mi spustil elektrorozvody a dal vložiť do výkresu a zregenerujem, tak sa mi stratí. Pretože sa tie krivky prepisujú. Takže na toto si treba dávať pozor v rámci aj zásuvkových a rôznych okruhov, že keď budete dopisovať ručne a spustíte znova elektrorozvody, tak sa vám tie nastavenia, ktoré tam máte, prepíšu. Ďalšou možnosťou je ísť napríklad stúpačkou. Tu tiež užívateľia robia chybu a majú vo výkazoch nulové dĺžky a nevedia čo s tým, tak vám to chcem ukázať a na čo si dať pozor. Takže dám si, že stúpačka vedení, tu si dáme, že stúpačky vedenia, dám si nejakú stúpačku. V rámci nastavenia si definujeme označenie stúpačky. Takže keby sme mali tuto vždy nejaké stúpačky, že idem napríklad do ďalšieho poschodia alebo mezonetového bytu, tak poviem, že tu sa mi nachádza stúpačka číslo 1 a poschodie číslo 1 MP. Tu neplatí to, že by som dal označenie stúpačky 1, označenie stúpačky 1, ak by som vyberal iba túto časť bez problémov. Ale ak by som mal prepojenie napríklad zasa do RH niekde,
do nejakého rozhádzača, tak už bude mi hlásiť kolíziu označenia stúpači. Preto odporúčam si dať napríklad v tomto prípade pre túto časť by som si dal stúpačku číslo 1 a tuto by som dal stúpačku číslo 3. Tu by som mal stúpačku číslo 2. Takže ja umiestním tú stúpačku naschvál takto. Pretože chcem ukázať na to, že na čo si dať pozor. Ja teraz, keďže tu nemám ďalšie poschodie, ktoré by som vedel definovať, lebo toto je druhé, to sú nižšie, ktoré by bolo napríklad, dáme tomu, tuto niekde hore, tak musím prepísať poschodie a zadefinujem tam, že tam bude 2 MP a vložím si tam zase nejaké stupačky. Nechce sa mi to znova tam definovať, tak ja si skopírujem tieto stupačky, napríklad nich, alebo tie stupačky, dám sem tieto zásuvky, prepíšem ich, môžem ich kľudne prepísať takto cez hromadnú zmenu vlastností a zadefinujem tam označenie, viete, že mám tu rôzne označenia, čiže dám napríklad, že to bude Z10, ale toto bude Z10 a táto bude napríklad Z11. Potvrdím, krásne sa mi to prečísluje, vidím, tu mám ešte to staré označenie, nevadí, a vyberiem si zásuvky. Teraz môžem ísť buď taďalto, alebo keď mám nejakú hlavnú trasu, tak je dobré v určitých prípadoch ísť aj taďalto, že si to takto napríklad zaznačím. Vieš, že tu nemám teraz steny, tak ja to spravím týmto štýlom. To sa používa toto prepojenie z koncového prvku v tom prípade, že mám tam viacero častí, viacero svetelných zásuvkov, viacero prvkov, tak v určitých prípadoch nestačí iba prechádzať cez ten prvok, je potrebné tam zadefinovať aj túto čiaru toho pripojenia. Napríklad bolo by to dobre vidieť, keby som dal v rámci zásuviek značku ochranu uzemnenia a prechádzal by som takto stredom cez ňu. Môže sa stať, že on zoberie iba túto časť a bude pokračovať nejak inak, alebo ju vynechá. Tak v tom prípade odporúčam použiť toto pripojenie. Tak mám tu Z10, Z11, mám tu nastavené, že stupačka je vo výške nejakej časti, je 2 MP, použijem. Tu mám teraz zasa neznámy účel, čiže keď sa pozrieme, tak vidím, že neznámy účel týchto dvoch prvkov. Tak pozriem sa, čo tam mám. Tak ich vyberiem. Zase vyberiem to, čo sme si ukazovali predtým. Zásuvky, ale mám tam asi nejakú chybičku. Pozriem sa. Prečo mi to nechce zobrať. Skúsim to prepojiť trošku bližšie. A rádam, že to bude asi moja chyba. Takto. Opla, zle som vybral. Tak, neznámy účel, nebo nebola nalezená trasa. Tak niekde som zle niečo pripojil. A už vidím chybičku, že nepripojil som túto stúpačku, ktorú máme dolu. Tak ju znova pripojím. Kľudne môžem teraz použiť hociaký účel, aby som to prepojil. Takže tu už vidíme správne pripojené. Takže treba si dať na to pozor, že aha, ja mám to pripojené, vidíte, že už mi to krásne prepojí a idem nejakým štýlom. Teraz to máme správne, že vidím, že sa mi krásne pripojí. V určitých prípadoch sa môže stať, že keď tam máte toho veľa, tak že prejde tou trasou taďalto, že sa mu križuje túto a bude prechádzať túto. Ja to skúsim nasimulovať tým, že spravím zrkadlenie, toto zrkadlenie, ale skúsim zrkadliť druhou časťou, čiže takto ho skúsim odzrkadliť. A čo sa stane? Lebo chcem vám to nasimulovať, chcem vám to ukázať, aby ste videli, na čo si dať pozor. Takže znova to zoberiem. Tu vidíme to označenie toho okruhu v rámci prvku a už vidíme, že to máme dobre nastavené. Takže tuto sa občas stane, že to ide týmto štýlom, že vám to zoberie. V mojom prípade, to som vám to ukázať, ale vidíte, že už máme to trošku viacej nastavené. Je možné, že ja mám už v rámci prichystanej verzie 2026 v rámci autorozvorov nejaké opravy
a je to tam v rámci toho ošetrené. Tak ak by sa vám to stalo, tak v tom prípade odporúčam iba tú stúpačku. Ja viem, že v určitých prípadoch sa to nedá posunúť, ale že to tam bude vám robiť problémy, tak keď by ste ju mali posunutú a nedá sa vám to obmedziť, tak kľudne tam môžete v rámci stúpačiek a vedení dať križovanie vedení. Bez problémov. On bude vedieť, že aha, mám preskočiť túto časť a bude pokračovať tak, ako má, ako teraz to vidíte u mňa. Teraz, keby som si spravil výkazy, tak by som mal automaticky definované nulové dĺžky v rámci stúpačiek, pretože nemám definovanú dĺžku tej stúpačky. Ja použijem hromadnú zmenu vlastností, vyberiem si tú stúpačku a v rámci stúpačky zadefinujem dĺžku. Dám napríklad teraz, že bude 3 metre a táto stúpačka, keďže máme iba zásuvkové okruhy, tak to isté spravím opakovaným príkazom práve tlačítko, vyberiem stúpačku a dám napríklad 300 mm. Použijem to isté, musím spraviť samozrejme aj elektrorozvody, aby sa mi tie dĺžky tej stúpačky zapísali do tých kabelov a teraz už uvidíme, že budeme mať pekne definované výkazy aj s dĺžkami. Takže ukážeme si to, vyskúšame si to. Môžem nastaviť v rámci stĺpov, ktoré tam chcem, ale ešte predtým, keďže robíme dĺžky, tak odporúčam, keby vám náhodou trval nejaký výpis dlho, tak veci, ktoré momentálne nepoužívame vo výkazoch, kľudne môžete týmto štýlom vymazať alebo vypnúť. Čiže ja napríklad dám zdieľovaciu spotrebiče môžem nechať, bleskosť nebudem dávať, prístroje, svietidla takisto nemám, potvrdím. A teraz sa mi zobrazí. Nastavíme si dĺžkovú prírážku na kabeláž, kľudne 30-40%, môžete definovať bez problémov. A tu máte možnosť ešte vypísať bez uvedenia počtu kusov alebo s uvedením počtu kusov. Aby som to zaškrkol, tak bude mať položkovitý výkaz prvkov. To znamená, že budem mať definovaný napríklad, mám tam zásuvky, ktoré sme si definovali, v tomto prípade Z5, tak ich bude mať pod sebou Z5, Z5, Z5.1, Z5.2, 5.2. Ale keď ja chcem sumárny, tak to vypnem, dám to do Excelu, na pozadí sa mi spustí Excel. A tu vidím teraz, že ich mám spočítané. Prístroje, vedenia, mám tu jednotlivé dĺžky a mám tu nenulové dĺžky. Čiže keď sa vám stane, že tam máte nulové dĺžky, treba si pozrieť, že aha, mám stúpačku, ktorá má nulu a už to hľadám, kde mám problém. Poprípade, aby ste tu mali nejaké dĺžky, ktoré ste zadávali predtým, alebo že by som tam mal napríklad čiaru, ktorá by mala do RB02, čiže by som si to po nejakých častiach selektoval, tak už viem, že mám hľadať tú čiaru, kde sa mi dá, kde som ju mal predtým, odstránim ju a potom bez problémov budem mať správne výkazy. Tak mám definované výkazy, môžem spraviť v rámci zásuvkových okruhov alebo v rámci tejto časti legendu, zasa použijem umiestnenie, nastavím si, čo by mal vstupovať do legend, potvrdím. Tu si môžem nastaviť aj vlastnosti označení. Čo to znamená? Znamená to, že mi bude automaticky definovať aj označenie, čiže Z5, Z1, Z2, keďže nechcem, aby to bolo iba čisto značky a s popisom dám vložiť a krásne sa mi to vloží všetko to, čo mám vložené v rámci výkresu ako legenda a mám hotový výkres.